Zaskočili nás, to je pravda, a my sa z toho musíme poučiť. Ďalšie také prekvapenia si skrátka nemôžeme dovoliť. Starešina, máš nejaký návrh? Vyšleme jedného prieskumníka, ktorý nám bude podávať o avaroch správy. Pokiaľ viem, vždy zvykli táboriť pod Baraňou strminou. Na čo to bude? Nechcem, aby vošli do nášho hradiska. Radšej sa s nimi dohodneme. Je medzi vami niekto, kto by sa na to podujal? Pôjdem ja. Vážim si to, kováč. No, hradisko ťa potrebuje, teba nemôžeme stratiť. Pošlite mňa. Ty sa drž matkino cecku. Si odvážny chlapec, Belo. Ale táto úloha si vyžaduje väčšie skúsenosti. Ako vám mám dokázať, že som chlap? Keď mi nedáte príležitosť. Si na to primladý. Ja s ním pôjdem. A ten tu čo robí? Cudzinec nemá čo hľadať na rade starších. A myslíš to vážne? Hovoríte o mne, že som démon. Že sem nepatrím, že som priniesol nešťastie do veľkého stola. Chcem vám dokázať, že to nie je pravda. Hen tomu predsa nemôžeme veriť.